Čau, čau. Čaute všetci. Prepáčte, teraz sa sústredím. Uvidíte profi gameplay, Jorik. Yeah, I did it. What the hell is this? Join the case battle on hellcase.com. Buy a case and compete with other players. If your skin is more expensive, take it all to yourself. That was very simple. Hellcase, fill up your inventory with cool loot. Pred tým, ako začneme, máš šancu vyhrať nožík. Zapojiť sa môžeš cez link v popise. Učňak. Nemal šesku, takže pohodička. Neviem, ako nemal šesku, veď to pušoval, ty kokot. To Majdenka do piče môže ísť ku mne, kurva. Šesku už moc nie. Teraz sa sústredím na Road to Challenger. Když budeš streamovať na Kiku, vieš, ja som tam streamoval, ale neboli tam ľudia proste. Ja som tam chcel aspoň mať tých 100, ale nechodili tam tak pro... A za jeden stream som tam mal 20 ľudí proste a išiel som a zapol som to na Twitchi a hneď som tu mal 100. Jedno ečko, čo mu spravilo Mundovi? Jedno ečko. Viem, že ľudia majú radšej Twitch, no. And I wanna get a message, and you wanna replace me, thank cocot! Stop it! Doc. Zajebal ma Doc. Prosím pekne. GG. Držaj ty? Nechcel si jesť? Veď ale ty máš ešte upratovať, čo ty chceš zhrať, lolko? Nedám, dáme dve. Choď upratať a potom zase sa zasekneme na lolku. Už aj, do kuchyne, do piče. Ne, nejdem s tebou, fakt, zlato. Vieš, aké to je, proste prehráme a budeš chcieť hrať ďalšiu. Choď upratať a potom príď a zahráme. Stejne som sa teraz najedla, tak sa choď vyprdeť na hajzel alebo čo a choď upratať. Dobre, poď, tak poď. Chat a ja hra solo duo, hej, aby ste boli v obraze. Nechceš niekoho z chatu, že by som ti vybavil? Je tu nejaký Iron chat? Ja už nejsem Iron Jelly. OK. Ja som opice, tak nejde. On tu normálne čupel v kriku ako kotko. Čupel tu. Piča na šorte, si chcela počuť. 8-2 Kha'Zix? Ale to sa takto nedá. Další shutdown Kha'Zix, to není možný. Piče, ale on má 11-4, to sa nedá takto... Ne, nechcem si ten naraz hlasiť, ďakujem. Ďakujem za takúto nabitku, ale ne. Krása, ale z boku idem zlato. Idem. Zozadu idem, od nich idem. Tak nič. Piče. Čo prečo? A kadiaľ som mal ísť, to bola najrychlejšia cesta. Ja som piči zas. Koko, tento master? Na čom Infinity Edge masterovi a kolektor? Čo to za tupca zase? Super. A Garen je 16-ka. Ďakujeme. To piči. Zas jungle divia kokot. A report. Čurák vyjebaný. Po piči. No nič, GG. Takže Infinita, kolektor a henta pičovina. Master.